to auto sa nakloní napredok. To znamená, že mám viacej gripu napredok a môže mi to auto viacej rotovať. To auto na tom plyne je pretáčavé, tak to vlastne krásne môže prejsť tú zákrutu. To znamená, že brzda s tým M-pedálom minimálne na jednotke, zahne to, začne sa trocha odsúvať zadok, potom pridám to miernym power slidom až na výjazd. Vynikajúci zážitok, ďakujem za pozvanie Hyundai Slovensko, že som si mohol ako jeden z mála z prvých Slovákov vyskúšať túto novinku a musím povedať, že to je revolúcia. Revolúcia v vysoko výkonných elektrických autách, lebo je to zábava. Oni dokázali preniesť to DNA z tých hot hatchov na elektrické auta. A o to išlo. A jednoducho je to pretáčavé, je to super. Vôbec nie je cítiť, že to je elektrické auto. Jednoducho, wow. Podaril sa im zázrak, musím povedať. Pre mňa, ako petrolheada. Paráda.